keďže je to founder, si myslí, že OK, je to tá firma, jeho dieťa niečo vybudoval, niečo má za sebou, je zvyknutý, že jeho podriadení vo firme ho počúvajú a častokrát vlastne takto pristupuje aj k agentúre. Marketing k obedu? 30 stráviteľných minút o marketingu od agentúry Basta Digital. Bez zbytočnej omáčky. Nájdeš nás na YouTube, Spotify a Apple Podcasts. Každá agentúra a freelancer sníva o ideálnom klientovi. Ale je ním rýchly a agilný startup alebo korporát s veľkým rozpočtom. Dnes si rozoberieme plusy a mínusy veľkých a malých značiek spolu s konzultantom z Basta Digital Janom Laurenčíkom. Pripravte sa na súboj ega, stability, rýchlosti a byrokracie. Moje meno je Katarína Duníková a som konzultantka Basta Digital. Jano, vítaj v relácii Marketing k obedu. A ďakujem, teším sa, že som tu s tebou. Tentokrát sa ideme rozprávať o tom, akých klientov máme radi a nemáme radi, alebo teda skôr, aké sú pozitíva malých klientov, negatíva malých klientov a to isto veľkých, ako by sme ich mohli definovať a čo si sa za tie roky salesovania, accountovania klientov naučil. A možno to pomôže ďalším ľuďom z agentúr, aby vedeli, na čo si dávať pozor, keď zrazu idú získať veľkého klienta a podobne. A opačne, potenciálni klienti, alebo teda niekto, kto spolupracuje s agentúrou, by si mohol povedať, tak toto som si neuvedomil, že môže vadiť na mne, tej agentúre. Idem si vstúpiť do svedomia. Tak dúfam, že to bude dostatočne poučené. A teda pripravili sme si nejaký taký teoretický nástrel tých plusov a minusov a môžeme si asi striedať a povedať si k tomu nejaké múdre reči. Tak začneme tými malými klientami a aké sú ich plusy. Alebo teda najskôr, že čo sú to tí malí klienti? To je asi relatívne, lebo malý klient pre Basta Digital je niečo iné ako malý klient pre, povedzme, že freelancera. Čiže že taký pre nás, že hypermalý klient by bolo proste nejaké, neviem, konkrétne kvetinárstvo asi, alebo niečo také úplne malinké. Čiže asi to je skôr v závislosti od tej agentúry, že pre každého je malý niekto iný. A povedzme, že pre nás by malým klientom mohla byť firma, ktorá má, povedzme, že neviem, obrat pod 2 milióny eur. OK. A prípadne, že ten, kto komunikuje s agentúrou, je častokrát majiteľ, alebo niekto, kto nerobí iba čisto marketing? No áno. To je možno, že by som začal, ty si chcela síce akože prechádzať možno, že plusy a potom minusy a tak. Ja navrhujem, aby sme to striedali, že to bude také zaujímavejšie. Ale že to je to, čo vlastne mne... Možno som už starý, ale čo mne vlastne najviac akože prekáža na tých malých klientoch je to, že tam nie je vybudovaná tá infraštruktúra vnútri firmy, čiže nejaké marketingové oddelenie, alebo aspoň jeden marketer. Často tú rolu vlastne supluje niekto z vedenia a veľmi často je to vlastne akože founder, čiže zakladateľ tej firmy. No a to je za mňa jedna z tých nevýhod, že komunikuje s človekom, ktorý sa nevenuje full-time marketingu, logicky tým pádom nemá nejaké priebežné vzdelávanie, nechodí po marketingových konferenciách často, nesleduje nové trendy. No a zároveň ale, keďže je to founder, si myslí, že OK, je to tá firma, jeho dieťa niečo vybudoval, niečo má za sebou, je zvyknutý, že jeho podriadení vo firme ho počúvajú a častokrát vlastne takto pristupuje aj k agentúre. Čiže to je za mňa vlastne tá prvá nevýhoda, možno že hlavná a najväčšia, čiže neviem, či je dobré, že som začal rovno tým najväčším mesom. No a v takom prípade vlastne sa často deje to, že povedzme, že tento veliteľ, riaditeľ toho malého klienta, čiže často majiteľ, a povedzme, že je na dovolenke a teraz zistí, že existuje LinkedIn a povedzme, že rovno zadá OK, tak ja chcem byť na LinkedIne ako firma, chcem tam mať nejakú reklamu alebo zistí, že existuje Instagram a tak ďalej. Čiže neuvažuje častokrát nejakým spôsobom strategicky, ale veľmi direktívne rozdáva nejaké pokyny a často aj tej agentúre. Čiže to je za mňa jedna z tých prvých nevýhod. Keď hovoril o tom takéto syndrom, že to je moje dieťa a všetko musí byť tak, ako si to teraz povie, tak presne mi napadajú také situácie, že piatok večer si jedna klientka jednoho e-shopu zmyslela, že treba na tento víkend podporiť predaj nejakého konkrétneho kategórie produktov.
a v tom momente zadala nám ako agentúre, že potrebuje vyrobiť tie banery a rovno ich aj spustiť. A takáto situácia sa stávala relatívne často a myslím si, že keby sme mali takýchto klientov viacero naraz, tak by to nebolo minimálne psychicky udržateľné napríklad pre toho nášho PPCčkara, ktorý to má nahadzovať a vie, že sa mu môže stávať každý druhý piatok, že bude musieť ťahať do polnoci. Takže toto považujem za dosť nepríjemné. Áno, súhlasím. A často sa tam deje potom taký nejaký mikromanažment pri tých malých klientoch, že povedzme, že ide veľakrát o relatívne malý rozpočet, ale napriek tomu vlastne často človek na strane klienta mikromanažuje tie kroky agentúry a moja najobľúbenejšia príhoda tohto typu je vo výsledku aj možno, že našej obľúbenej klientke, nie že možno, že ale určite, našej obľúbenej klientke, pani Sofii, ktorá je teda už na večnosti, ale teda toto poviem v dobrom a skôr možno, že s úsmevom, že raz, keď sme ukazovali teda sme jej prišli odprezentovať náš SEO audit dávno, tak ona vlastne zistili sme, že ona to 70-stranové PDF-ko si chce prechádzať fakt, že riadok poriadku a všetko si nechať vysvetliť a to je opäť vlastne dôkazom toho, že keď komunikuješ s tým C-level človekom alebo founderom, tak častokrát nepozná tie súvislosti a teraz vlastne sa to zrazu mení na nejakú edukáciu, čiže pamätám si, že sme ju veľmi rýchlo zastavili, že toto nestíhame za tú hodinu a že nech nám doveruje, že proste odporúčania toto sú priority a poďme na ne. Čiže sa musíš baviť na trošku nižšej úrovni, častokrát s tými menšími klientami, lebo nemajú to marketerské vzdelanie, však logicky proste sú šikovní v nejakej z tej svojej oblasti. Ten marketing žiaľ k tomu podnikaniu je tiež potrebný. No a len moja otázka, alebo teda, že je tam ten potenciál pre agentúru, že môže im predať školenia, nie? No samozrejme, áno, určite, však to nevrajím, že malí klienti sú zlo alebo niečo také, ale že skôr hovoríme o výhodách, nevýhodách. Výhodou zase komunikácie s tou hlavou firmy alebo s founderom je, že nepotrebuje sa nikoho pýtať, keď proste ho niečom presvedčíš, čo sa často podarí samozrejme, tak rovno proste všetci pod ním už to realizujú. Ja si pamätám nášho klienta, ktorý, čo ja viem, možno, že bol napomedzi, že malých a veľkých. Okay. Veľký najmä rozpočtom, ale malý akože možno, že veľkosťou firmy. A to bola klinika iClinic. A dávno bol náš klient. A pamätám si, že mi povedal, že pán Laurenčík, vy ste genius. A viete, ako to viem? Lebo ja som genius. Čiže všetci pod ním vlastne museli poslúchať. A keď sa mi pošťastilo prísť s dobrým nápadom, tak to potom akože všetko bolo vlastne, všetky prekážky odburané. Takže všetko, čo by mohlo stať ceste. Tým, že si získal jeho dôveru, hej, v tom, že asi vieš, čo robíš, tak potom to už išlo ľahšie. No, dostať sa do toho bodu môže byť častokrát veľmi náročné pri tých klientoch. Áno. Ale zrovna zase od tohto klienta veľakrát si vypočuli kolegovia a kolegyne všelijaké slova, aj spisovné, nespisovné, ak sa vraví. Výrazy, hej. Keď sme niečo akože pokazili. Toto našťastie nebol môj klient, túto traumu nemám. A ja tu mám ešte taký bod ohľadom nestabilných a menších rozpočtov. A možno trošku teraz, nie že nám uškodím, ale môžeme si povedať, že vieme ten klient, aký má obrat, nie je až tak vysoký a že my mu síce vieme pomôcť zvýšiť, ale že ten náklad, ktorý by mal na veľkú agentúru, by mohol byť častokrát taký vysoký, že až ten náraz, ktorý získa vďaka tomu, že má tú agentúru, tak mu nepomôže, že sa to iba vyrovná. A viem, že sú také situácie, že príde za nami nejaký potenciálny lead, nejaká firma, že chce pomôcť a my mu povieme, že nie sme pre neho až tak vhodný, ja si to nepovieme takto priamo, ale výsledkom je, že nie sme pre neho až tak vhodným partnerom, lebo by sme boli zbytočne drahí. Že už nejaký freelancer mu dokáže, síce mu možno dodá nižšiu hodnotu ako my, lebo u nás je to know-how oveľa vyššie, ale na druhú stranu zase tie náklady sú nižšie, čiže v konečnom dôsledku klient viac zarobí ako pri nás. Áno, súhlasím. S tými nestabilnými rozpočtami to je presne o tom, že jedno ráno sa majiteľ zobudí a že však už tam do toho marketingu dávam veľa a vlastne nevidím ani prínosy a povie si, že všetko škrtne, čo sa najlepšie škrtá je marketing. A to tiež asi nie je pre agentúry úplne áno, najlepší. Je to menej stabilné pri malých klientoch. Zase ti kontrujem, ale tým plusom pri malých klientoch
A to je vlastne to, že veľakrát, keď niečo robíš, tak vidíš vlastne priamy vplyv na ten biznis. To znamená, že pomôžeš mu získať nových zákazníkov, zvýšiť obrat, tak vidíš to, jak to rastie pod rukami. No a môj obľúbený príklad bol náš obľúbený klient z Oravy, Tatranský profil, to bol vlastne dneska. Keď sme začínali, tak to bola vlastne akože no-name firma a už vtedy samozrejme slušne rozbehnutá, ale keď sme spoluprácu končili, tak, a to bolo fakt, že dlhoročná spolupráca, tak mali, neviem, x kusový vozový park obrovský, proste všelijakých aut, kamionov a tak ďalej a stal sa z neho vlastne najväčší predajca dreva na Slovensku, Tatranský profil, všelijaké hranuly a tak ďalej, no a to sme si nejakú časť toho sme si pripisovali sebe a mal som z toho dobrý pocit, hej, a klient nám to dával patrične najavo vlastne. A tým, že sa nechal nahovoriť na ďalšie služby a predĺžoval spoluprácu, dlho sme spolupracovali tak. Čiže to je priamy vplyv na biznis, ktorý vidíš. A nie sú asi zakomponovaných až tak veľa agentúr, predpokladám. Áno, väčšinou si vlastne jedna agentúra pre všetko. Hej. No z toho rovno vidno vlastne aj ten zase mínus tých veľkých klientov, že častokrát si tam proste nejaký proste agentúra, ktorú aj tak 95% alebo viac zamestnancov tej spoločnosti vôbec nepozná, nevie, čo vlastne robíte a keď aj super niečo spravíš, tak na celkovom výsledku tej firmy sa to prejaví malinko alebo vôbec. No a môj obľúbený príklad z tohto vlastne bol, že my sme ako jedného z prvých veľkých klientov našej agentúry mali vlastne Tatra banku, čo je jedna z najväčších bank na Slovensku a de facto akože jedna z najväčších firiem na Slovensku. A možno, že najstaršia banka na Slovensku, neviem čo ešte, aké primáty majú a samozrejme najinovatívnejšia banka na Slovensku o klientoch len dobrom. A my sme vlastne už po rokoch spolupráce s nimi, kde sme im, neviem, konzultovali UX v internet bankingu, pomáhali so SEO a tak ďalej. Čiže všelijaké veci, pre nás akože core veci povedzme, pre nich niž, o čom vie maximálne marketingové oddelenie a pamätám si, že keď sme tam chodili a sme išli cez recepciu na Hodžovom námestí, tak keď sme povedali, z akej sme firmy, vtedy ešte pôvodný brand Pizza SEO, tak sa pozerali na nás, že čo tam robíme, teda, že prečo sme tú pizzu donesli traja a tak. No a to bol problém, dokonca to bol problém aj na finančnom oddelení tej firmy, že tam proste, keď to videl nejaký finančák a videl tam Pizza SEO a že toľko peňazí akože ročne dávame, že čo tam proste jedia, alebo tak. Takže toto zase v tých veľkých klientoch je tá nevýhoda, že vlastne si tam ako keby nikto vlastne. Že si možno, že fajn dodávateľ pre to oddelenie, čo sa obstaralo, alebo niečo také, ale v celom tomto komplexe si vlastne nikto. Hej. Mne ešte k tým pozitívam pri malých klientoch, čo to teda mám zapísané a chcem spomenúť, je rýchlosť a agilita. Teda môžeme si v jeden deň vymyslieť nejakú kampaň a do pár dní môže byť schválená, ale presne som sa ťa na to pýtala ešte pred nahrávaním, že neviem si na takého klienta rýchlo spomenúť, ale ty si spomenul na Victory Travel, že takto prebiehal, takže fakt zo dňa na deň. Áno, Victory Travel je jeden z našich, povedzme, že menších klientov, určite z hľadiska veľkosti firmy, počtu zamestnancov a tak ďalej. No a tam to bolo presne tak, že niekedy v auguste sme ich zlomili na kampaň. To bola lead gen kampaň, veľmi úspešná kampaň na exotické zájazdy, ktorá mala bežať v septembri a všetko sme proste postihali, prebehla kampaň úspešne a tak ďalej a to by sa vlastne v nejakom korporáte v živote nepodarilo takto rýchlo spraviť. A keď áno, tak proste, že s bezsennými nocami kvanta ľudí a schvaľovačiek naprieč firmou a tak ďalej. Dosť sme ofrflali tých majiteľov, ale teda, že čo považuješ za pozitívum, že komunikuješ priamo s majiteľom? To si sa spýtal nesprávneho človeka, lebo ja to nefilujem v úvodzovkách. Ja to nemám úplne rád proste. Hej, že keď máš akože priamo komunikovať s niekým, kto má ja som najväčší u nás akože ambasádor práve veľkých klientov, aj vysvetlím, čo tým myslím za značky, ale že to je ťažké. Ja som za svoju kariéru v tejto oblasti stretol fakt veľmi málo ľudí, že komunikoval som so C-level človekom, že by to vlastne akože bolo vo výsledku pozitívne?
Pozitívne aj veľakrát hej, ale že dlhodobo ako keby, že príjemná skúsenosť. Veľakrát proste sa tam prejavujú práve tie ego veci a to ja úplne nefilujem toto. Mne sa páči, nedávno skúsenosť, že sme prišli do kancelárie klienta, tohto menšieho, a povedal nám rovno nejaký jeho myšlienkový pochod, čo plánuje do budúcna s tou firmou urobiť, kde ju vidí, akú má víziu, že ešte to možno nemá na papieri, ešte nad tým len nahlas uvažuje. A neprichádza za nami rovno už s tým konkrétnym zadaním, že potrebujeme vás toto, lebo ideme robiť toto, ale skôr, že vlastne vypľuje tú svoju predstavu, že kam chce tú firmu posunúť a môžeme spoločne brainstormovať, kam teda ideme spoločne posunúť tú firmu. A to sa mi teda páči, že taká tá mentalita foundera, ako sa hovorí, že vidíš na to, akým spôsobom rozmýšľajú a je to častokrát veľmi inšpirujúce. Že už tak častokrát mám pocit, že som taká zasekaná v tých korporátnych alebo nejakých presných procesoch, ako my fungujeme, že je to také osvieženie. Súhlasím. Ja som určite, že to je aj mimo iného výhoda vlastne práce v marketingu, že ty pokiaľ robíš v agentúre, tak nakúkneš do toľkých kvanta biznisov, že keby dneska som, radil stavebnej firme, že ako má postupovať a ako má vlastne robiť na tom, aby mali dobrú nejakú zákazníckú skúsenosť a spätnú väzbu, tak presne viem, ako to robí Bavaria, náš klient, tak tým pádom akože robia to ukážkovo, tak viem radiť aj ďalej a takto som vlastne nakúkol do toľkých segmentov, že mám veľa skúseností. Čiže súhlasím s tým, že to je častokrát inšpiratívne, to je určite pozitívum, že keď vlastne že prichádzaš do styku vlastne s tým founderom alebo s tým, čo to vymyslel a čo to vlastne akože niekam ťahá, tak to veľakrát je inšpiratívne. S tým by som rovno akože na toto pozitív nadviazal jedno negatívum, čo zase je pri tých malých klientoch, že tí dôležití ľudia, tí foundry a C-level ľudia, oni sa neuspokoja veľmi, keď akože vlastne majú na druhej strane komunikovať s niekým, čo je akože na inej úrovni ako oni, čiže oni proste zvyknú často eskalovať úplne akože minoritné problémy alebo čokoľvek. Som myslela, že iné slovo použiješ. No akože keby som tu nemal deti 2 metre odo mňa by som možno použil, ale že minoritné veci častokrát eskalujú vlastne na ten C-level na strane agentúry, čiže častokrát vlastne tých majiteľov a to je za mňa to je akože neudržateľné, častokrát je zbytočne nepríjemné, pretože dôverujem tým ľuďom, čo sú vo firme, že vedia tú vec vyriešiť a keby nie, tak to eskalujú sami. Ale to je častý prípad a taký, že fakt, že krútim hlavou niekedy, že... Ešte posledná vec pri tých malých klientoch. Počujem v telefóne pán Laurenčík, tak už... Ešte pri tých malých klientoch jedna vec mi napadla, myslím, že sme ju nespomenuli, nedostatok času. Akože pokiaľ to má rieši founder a on má určite vo svojej agente oveľa dôležitejšie aktivity a úlohy, ako je riešenie marketingu, tak tie naše úlohy, ktoré potrebujeme od neho, aby schválil, no hlavne teda schválil, alebo aby sme si otočili nejaké, že máme pre neho niekoľko návrhov, potrebujeme vedieť teda či A, či B, či C, čakáme na to mesiac, tak jednoducho ani vtedy už to, čo sme hovorili, že pozitívum, tak už není pozitívum, že by to išlo veľmi rýchlo. Stáva sa proste úzkým hrdlom častokrát, alebo bottleneckom po anglicky. Hej. Ja navrhujem sa aj teraz troška switchnúť na tých veľkých klientov a zase sa budeme aj asi vrácať k tým malým, lebo sa to väčšinou sú to také, že protipóly, že čo je výhoda u jedného, nevýhoda u druhého a tak ďalej. Tak daj tú najväčšiu, čo ťa najviac teší na veľkých? Nie, že teší, ako poviem, dobre, poviem, čo ma najviac teší a potom poviem, že čo je také pragmatická akože vec, čo mne sa páči na práci pre veľkých klientov. No, čo sa mi páči je vlastne tá prestíž a ten fame, že keď máš akože veľkých klientov, vieš, že sa ťa povedzme stará mama spýta, že čo robíš, hej, a ty povieš, no však neviem, marketing a ona si možno predstavia, že niečo s počítačmi robí a teraz mi tu nefunguje mi CD-romka. Tak to bývalo kedysi, hej. Bolo úplne jedno, že nerobíš s počítačmi, ale že teda ten fame je fajn na tom, že môžeš, neviem, povedať mamke, že to robím pre Lidl a neviem, proste Tatra banku a OMV a tak ďalej, hej, že proste nesie to zo sebou nejakú prestíž. Je to také, že svetská sláva polná tráva, lebo akože vo výsledku, keď už robíš pre 25. korporát, tak už 26. proste OK, no. Tak už to pre teba je rutina, ale že tá prestíž je možno, že to, čo mňa na tom vždycky bavilo. Ale že také pragmatické, čo som si uvedomila s časom a čo je vlastne výhoda tých veľkých klientov,
A je možno, že to je blbé, že to poviem akože na plné ústa, že oni častokrát proste, že nerobia so svojimi peniazmi. To znamená, že na rozdiel od toho foundera, ktorý akože tam, jak tam sedím pri ňom, tak míňa svoje peniaze na mňa, tak ten veľký klient a tí ľudia, ktorí robia na tom marketingovom oddelení alebo skrátka akýkoľvek náš protipol v tej firme, tak on nerobí s vlastnými peniazmi. To znamená, že ideálne je proste nejako zmysluplne tie peniaze investovať, povedzme, do marketingu a očakávať z toho nejaký výsledok. A vtipné bolo, hej, ja to som videl, neviem, asi môžem povedať, v Hyundai to bolo, že tam dokonca niekedy je problém, že máš akože príliš veľký nárast, že my sme tam raz mali akože nejaký nárast organiky a bol nejaký moc veľký a potom bolo problém, že vlastne OK, ale že tak teraz vlastne na ďalší rok bude ten cieľ taký istý alebo ešte väčší, to znamená, že aj dobrý výsledok niekedy v korporáte robí problém. No a čiže to by som sa ešte aj ja pridala, poisťovňa Dôvera, tam sme na polročnom sme splnili ciele, ktoré mali byť na celý rok. My sme to schválne, že ten budget sme presunuli do začiatku roka, že potom budeme riešiť také technikálie, ktoré sme potrebovali na webe. Takže najskôr si splníme tie ciele, nech už sme teda safe a potom sa môžeme venovať tým ostatným. No lenže prišli sme na to stretnutie a klient hovorí, že no tak poďme zmeniť tie ciele, nie, teraz to už máte splnené, potrebujeme to navýšiť pomaly o dvojnásobok. Tak vtedy sme pochopili, že na toto si treba dávať veľmi veľký pozor. No. Čiže, ale to sa vrátim k tomu, že nerobia so svojimi peniazmi, čo je tak, že znie to blbo, ale vo výsledku akože o toto je vlastne akože prekvapivo lacnejšie na nejaký akože manažment toho vzťahu, alebo ako to povedať proste, že častokrát je to stabilnejšia spolupráca, že máš nejaký rozpočet, čo si mal. Väčšinou nie je problém, pokiaľ dosahuješ aspoň trochu nadpriemerné výsledky, nie je problém ten rozpočet získať aj ďalší rok. Možno, že maličký problém je ten rozpočet trocha navýšiť. Väčší problém je ten rozpočet výrazne navýšiť. Ale proste je to akože stabilná spolupráca a tí ľudia nerobia so svojimi peniazmi, čo z toho nejakým spôsobom proste odbúrava hrozne veľa všelijakých negatívnych emócií z čohokoľvek, že je to celé vlastne oveľa milšie, kľudnejšie a pokiaľ nerobíš veľké prúsery, tak je to v pohode. No hej, ale presne ako si povedal, že keď chceš navyšovať, tak to už môže byť problém, hlavne pri takých tých korporátoch, ktoré majú matku niekde v zahraničí a teraz oni dostali nejaký budget pre Slovensko a nie všetky korporáty majú dostatočne veľké budžety pre Slovensko, lebo Slovensko je malá krajina. A teraz my chceme presvedčiť, že keby investujeme toto a toto do toho, tak môžu mať úplne iné výsledky, úplne inak veľa lídov a tak ďalej. No lenže ten budget je presný, jasný, stanovený, môžeme sa o to pokúšať budúci rok, ale to potom tú presvedčaciu schopnosť musí mať niekto z toho ich tímu, aby presvedčil matku. Tam už vlastne my málokrát vieme zasahovať. Súhlasím, ale na to zase ti odpoviem alebo kontrujem tým, že to už po krátkom čase pri práci s veľkými klientami, tak pokiaľ si dostatočne vnímavá alebo vnímavý, tak si všimneš vlastne tie vzorce, ako to funguje, že kedy sa plánuje rozpočet, že to není proste 2 dní pred Vianocami, ale že to býva na jeseň alebo skôr a zistíš vlastne, že ako fungujú tie procesy v korporátoch alebo v veľkých značkách, ako má vyzerať report a častokrát s čím sa stretávam ja, tak my vlastne musíme vybaviť tých našich protiažkov v tom na tom marketingovom oddelení u väčšieho klienta. My musíme ho vlastne vybaviť argumentami, aby on mohol ďalej vlastne niekoho presvedčiť. To znamená, naša prezentácia výsledkov musí byť dostatočne zrozumiteľná aj pre niekoho, komu to oni budú preposielať, reportovať. Oni si častokrát urobia nejaký screenshot z našej presky, ktorá má 50 slajdov, oni si urobia 2 screenshoty a musia tam také existovať, aby to bolo proste dostatočne veľkolepé a dostatočne dobre odkomunikovaný nejaký dobrý výsledok. Takže toto už keď poznáš vlastne tie štruktúry, procesy a tak ďalej vo veľkých značkách, tak začne byť veľká výhoda. A to je zase u nás to špecifikum, že možno, že nie každý vie, ale Basta Digital vlastne má podľa mňa zo všetkých slovenských agentúr akéhokoľvek typu mediálky, reklamky, výkonnostné a tak ďalej. Máme najviac vlastne tých veľkých značiek ako klientov. To by som sa dovolil staviť s kýmkoľvek. No a musím to niekedy porovnať s veľkými mediálkami, som zvedavá. No neverím, že majú toľko, väčšinou zvyknú mať akože menej klientov a väčšie rozpočty, ale menej skrátka klientov takýchto veľkých. No a to je podľa tá výhoda, že u nás fakt, že ktorýkoľvek account manažer alebo projektový manažer
to som povedal akoby dve funkcie, ale je to vlastne jeden človek, ale voláme to dneska už projektový manažer alebo manažerka, tak ktorýkoľvek tento človek má minimálne jedného, ale väčšinou proste 2, 3, 4, 5 takýchto klientov, čiže u nás, keď v jeden týždeň máme call s, neviem, alebo stretnutie, že s 365 bankou, Českým T-Mobilom a neviem, Tatra bankou, tak to je akože bežný týždeň. To není, že teraz akože piatok máme malú oslavu kvôli tomu. No a tým pádom máme fakt, že znalosť týchto všetkých procesov vo veľkých firmách a každý vie, ako sa má obliecť na také stretnutie, ako sa má správať a tak ďalej a tak ďalej. To znie, keby sme chodili v oblekoch do práce. Nechodíme, lebo sme si zistili, že ani oni nechodia, vieš. Takže okay. by sme boli overdressed potom. Keď si spomínal, že vieš, kedy plánujú rozpočty a podľa toho sa musíš prispôsobiť aj so svojimi stratégiami, tak mám na teba otázku ako na salesáka, lebo teraz akože už pár rokov sa intenzívne venuješ hlavne tomu, čo sa týka od toho prvého kontaktu takéto veľkej značky až po to, že začneme spolupracovať, koľko času ubehne? Záleží, veľakrát roky. No Lidlu sme predávali naše služby 5 rokov možno od covidu. OK. Že 5 rokov môžeš. No ale zase, keď sa to stojí, tak sa vieme zahryznúť a nepustíme, až kým nezískame. No. Ak vás láka pracovať na digitálnom marketingu pre ambiciozne slovenské a európske značky, choďte na bastadigital.com/práca. Pre šikovných ľudí máme miesto stále. Máš nejaký mínus, ktoré ti hneď ako prvé napadne veľkej značky? Najviac asi možno, že taká dve veci v jednom, a to je vlastne tendrovanie a tým pádom logicky aj nejaká nahraditeľnosť, že tam to nefunguje akoby na tej nejakej chémii a tak ďalej. Hoď akože veľakrát sme sa stretli s tým, že sa to dalo nejako urobiť, že aj keď obdobie vytendrované skončilo, dalo sa nejako predĺžiť alebo niečo také proste, že vedeli sme to uhrať obe strany, aby sme tam vlastne ostali, ale veľakrát to je také, že keby keď proste by si sa rozišla s frajerom a že vlastne není na to žiadny dôvod, ale však tak už sme spolu dlho, nie? No tak idem vymeniť, vyskúšam nového. Alebo čo vieš, že tak mám pocit potom niekedy, že tam to vlastne tak nefunguje, hej, že pri tých menších klientoch to je viacej také akože aj nejaké pomaly už akože kamarátske väzby, niekedy možno, že aj akoby, že viacej, hej, že aj dobré kamarátske väzby. A že už to je tomu klientovi aj blbé potom, hej, že teraz ježiš, som že na sorry, kámo. Že na toľkých vašich týchto večierkoch firemných som bol a teraz mrzí ma to, neviem čo, hej, že už je to také blbé celé. A pri tých veľkých klientoch to je také celé akože chladnejšie. No a tie tendre, no to je tiež také akože miestami zlo, ale neviem, odkedy ja riešim sales, čo akože som riešil vlastne celú kariéru, čo je už skoro 20 rokov, ale intenzívne vlastne riešim možno, že posledné, neviem, 2 roky už fakt, že skoro iba to a posledných povedzme, že neviem, 5 rokov veľa salesu, tak ja som začal mať tie tendre aj rád, lebo viem delegovať tie nudné časti, viem delegovať vlastne akože na kolegov a kolegyne a keď akože idem niekde akože, jak to povedať? Cheerleaderka, hej? No že idem niekde proste hovoriť strašne akože kvetnato o našej agentúre pri nejakom prezentovaní toho tendra, tak to ma celkom baví. Aj ma baví to akože tam tie plastové poháriky na stole a celé ma to baví miestami, že je to také vzrušové, je to trošku taký akoby adrenalín, že ale my sme mali obdobie, kedy sme netendrovali vôbec, akože nezapájali sme sa do tendrov. Áno, však sme to hejtovali, akože v princípu, nie? Ale ani nás nikde nevolali, vieš. Čiže sa nám dobre nezapájalo. No. Ale že občas nás samozrejme zavolali. Ale teraz nás volajú veľa, neviem prečo, ale teda fakt, že sú situácie, že sme, neviem, že v 3 tendroch naraz úplne bežne sme v 3 tendroch a že normálne, že za mňa to je taký adrenalín, že to je také, že aký sa nevieš dočkať, hej, že jak to dopadne a že neviem. Začalo ma to baviť, to tendrovanie. Tuto na tvojom mieste nedávno sedela Miška Španková, marketingová šéfka DPDčka a ona povedala, že to bol dôvod, kvôli ktorému odišla z agentúry, že nevedela, alebo teda nemala rada prehru, keď prehrali nejaký tender. Že to akože psychicky ničilo. No a presne toto som si spomenula tiež pri jednom prehratom tendri, že už ako na tom makáš, tak si aj vytvoríš vzťah tej značke, lebo už akože naozaj rozmýšľaš do tých intencií, stratégií.
A potom, keď sa to stane, že teda vybrali si niekoho iného, tak to sklamanie je strašné. Nerozumiem, ako ti to môže nevadiť, keď náhodou niečo nevíde. Ale už nás toľkokrát nevybrali, že som si zvykol, vieš, že to beriem ako, že to najhoršie, ako to môže dopadnúť, že si nás nevyberú, hej, ale že zároveň, neviem, ja to beriem ako tréning, že sa trénuje na tendroch, vieš, a ešte tak akože čisto nejako egoisticky si poviem, že si nás nezaslúžili, keď si nás nevybrali, hej, ale že si hovorím veľakrát v tých tendroch, že vlastne toto bol ten, kde sme sa to len mali naučiť, že to nebol ani taký dôležitý. Ale teda aj zajtra ideme nejaký tender prezentovať a aj v útorok sme boli a aj neviem, kedy ešte budeme, ale stále teraz sme, proste neviem, či jeseň je zase obdobie tendrov, ale aj na jar toho bolo veľa aj teraz. Hej. Takže tie tendre, no to môže byť aj taká nevýhoda, ale začal som to mať celkom aj rád, no. Hej. Horšie to je, keď robíš pre tú firmu a teraz urobia tender, vieš, že do ktorého sa môžeš aj zapojiť, wow, aký bonus. To ešte, a neviem, či sme taký zažili. Zažili sme v OMV, hej. Iné, že napríklad Outučko, myslím, že to tak robí, že robí taký tender, že keď ho vyhráš, tak musíš nahajrovať ďalších 3 PPCčkárov minimálne a ešte kreatívcov a neviem čo, aby to proste utiahli ten objem práce, ktorý ťa čaká. No lenže ten objem ťa čaká na rok a keď to ďalší rok prehráš, tak vlastne môžeš prepúšťať tých 3-4 ľudí. Ale to zase iné agentúry ako my sú aj zvyknuté, nie? Že tieto všelijaké reklamky a tak, že vyhadzujú proste celý tím a tak, čo robil na projekte. No. A to je šialené. Akože dúfam, že to toto nebudeme robiť. Asi, ale zase my sme asi není úplne v takýchto tendroch, sme v takých tých našich a tam to takto úplne nefunguje. Kamoška mi presne toto spomínala, že nejakí kolegovia robili v tej agentúre, ktorá to vyhrala a potom keď prehrala tá agentúra a vyhrala to iná, tak ich iba proste presunuli tých 3 ľudí do tej inej agentúry. Takže asi na to nejaký systém, aby to až tak nebolelo. Áno. Ale ešte šťastie, že nerobia teda tí menší klienti tendre. Ale keď niekedy robia, to inak ma celkom pobaví. Už som videl také, že takú nejakú malú značku, že tendere. Ja som sa, že nemyslíte vážne. Držím palce, no. No dobre, Janči, tak povedali sme si nejaké plusy, minusy a teraz teda tvoj nejaký subjektívny pohľad, čo je lepšie robiť pre veľkú firmu, pre malú firmu? Asi ako som začal aj, že je to úplne individuálne, záleží od typu agentúry, na aký sa sústredí. Pamätám si éru, keď naši kamaráti z agentúry GoUp, oni boli, že vyslovene, že na malé stredné firmy, volali to, keď sme chodili na všelijaké tie Google seansy, čo už dneska sa mi zdá, že nebývajú, alebo nás nevolajú, ale oni vtedy boli, že pomaly, že jediní, čo boli, že na SMB, čo bol, že Small and Medium Business, takto fokusovaní a oni mali kvantum klientov, aj poznám z našich aliančných partnerov z aliancie CEE Digital Alliance, kde sme teda zakladajúcim členom, tak tam takisto jedna slovenská firma má čisto, že SMB a že to totál nastavený na to, čiže keď si vlastne ako agentúra nastavíš procesy na to, že potrebuješ aký typ accountingu alebo projektového managementu, ako sa ozývať, že proste všetko vyzerá inak, aj klientská partia, ak vôbec býva vyzerá inak, aj report vyzerá inak, aj spôsob komunikácie je iný, hej, že keď sú tvoji klienti menší, tak možno, že viacej telefonuješ, menej mailuješ a tak ďalej. Proste všetko je inak a možno, že väčší ten takzvaný, väčší churn alebo väčšia obrátka tých klientov, že viacej častejšie prichádzajú, častejšie odchádzajú, častejšie sa menia celkovo, kratšie zostanú a tak ďalej, ale že normálne som videl ako fungujúce biznisy zamerané iba na to. Niekto má rád takú všeochuť, že má aj takých. No a tak, no. Moja preferencia sú značky, ktoré niečo mi hovoria, čiže väčšie značky, že sú rozpoznateľné, že sú známe v spoločnosti. Nemusí ísť nevyhnutne o korporáty, to nie je podmienka, ale že baví ma robiť proste pre značky, ktoré niekto pozná. A to mám také dlhodobo v sebe a myslím si, že aj naša firma je do veľkej miery na to vlastne nastavená. Aj sme si nedávno aktualizovali náš pozicioning. Čiže môžeš ho prečítať. Môžeme aj prečítať, áno. Ale myslím, že to až od 2026, že budeme mať teda nový. Ale už tak dlho to platí aj tak. Máme to tak, že Basta Digital je partnerom veľkých značiek, keď potrebujú spoľahlivo spustiť alebo škálovať performance marketing v top európskej kvalite. Čiže tak dneska máme takýto pozicioning. No a top európsku kvalitu sme v našej vízii mali roky, aj sme, myslím si, že si pamätám, že vtedy sme tak akože vzhliadali k takým zahraničným agentúram. Jednu takú som mal obľúbenú, volala sa, že Brain Labs a to ešte aj stále existuje. Som obdivoval to, že aký majú tím, že aký majú tam veľa dátových ľudí. Potom sme začali hajrovať kvanta matfizákov, hej, aj tak sme sa
na nejakú úroveň, ktorá bola pre nás dostatočná, sme sa dostali, aj sme mali, neviem, aj mávame donedávna ešte medzinárodné oceňované všelijaké prípadové štúdie naše, čo sme hlásili do súťaži, čiže to sme nejak naplnili a sme hľadali, že čo je také naše a tak ďalej a sa nejak ten tým u nás ukázal, že je veľmi šikovný práve v práci pre veľké značky s ambíciami a takže na to sa sústredíme teraz. To je moja preferencia, ale nechcem tým povedať, že nejaká iná cesta je nesprávna. Určite sú aj iné. Fajn. Jasné. To dáva zmysel, prečo si toľko hejtil tie malé firmy, malé značky. Nehejtil som. A však ja ti poviem, vieš, aj ak máme takého jedného, to bol taký náš obľúbený klient, ani nie úplne zameraním, ale to môžem povedať, lebo však je to milý človek, určite sa nenahnevá, ale ako sa to volalo, táto veštiareň, počkaj, som zabudol. Nie, neviem teraz. Zabudol ten brand. Už to nie je náš klient, ale roky bol. Ale proste bol to skrátka akože normálne, že spoločnosť, ktorá poskytovala služby veštenia, hej. Mm-hmm. No a vôbec nie je malá, vôbec nie je ako keby, že malá, že by bol to one-man show, vôbec nie je nejaká amatérska, lebo celé to bolo sofistikované, všelijaké audiotextové linky, či ak sa to volá, že ten telefonát je relatívne drahý. No a celé mal to fakt premakané, premyslené. Akurát tá vertikála nebola úplne taká, že teraz sa tým akoby vychvaluješ hrozne každému, že akého máš proste cool klienta. Že skôr trochu taký bizar za nás, hej, bol to jediný takýto klient v našom portfóliu. No ale že je hrozne milý človek, na každú jednu našu party prišiel, jeho partnerka super milá, hej, vždycky tam ostali dlho, týkali sme si všetci. Takže to není tak, že by som hejtil malých klientov, ale že skôr proste naše procesy a tak ďalej, všetko vlastne sme už si nastavili na nejaký konkrétny typ projektov a tie častejšie chodia vlastne od tých väčších značiek. Ale tak stále budeme sa tešiť aj z tých menších, je to také osvieženie. Myslím si, že asi nejdeme vyhodiť všetky malé značky, ktoré máme. Dokým to bude dávať zmysel oboj strane, samozrejme, tak pracujeme. Jasné. Tak ďakujem, Janči, že si prišiel. Ďakujem aj ja.